Takže čaute, vítam vás u prvého kúzla. Takže dneska budeme kúzliť s celými kartami. Takže môžeme ísť do toho. Takže ja tu mám asistenta, Nikolaj, tak si vyber kartu. Šmykajú sa. Dobre. Tak ukážu na kameru. Dobre. A hoci kedy ma teraz stopni, dobre? Stop! Teraz? Áno. Dobre, tak dajme ju sem. Dobre. Tak, spravím to tak, aby tu neboli žiadne nerovnosti. Tak, neviem, či viete, ale pri každom dobrom kúzelníkovi sa v balíčku pri lusknutí otočí 5 krížová, alebo teda 5. Takže ako vidíme, otočila sa. Takže bola tuto, ako vidíme. A pozrite sa, 1, 2, 3, 4 a je to tá dvojka srdcová. A tieto 4 karty budú ESA. Čo ty na to? Neponáčia. Takže ak sa vám videjko páčilo, nezabudnite dať like, prípadne odber a zatiaľ čaute.